Príjemný dobrý večer všetkým, ktorí prišli na dnešný, asi to nazvem, duel. Je vás tu teda veľa, aj sme pridali stoličky, verím, že ste sa všetci pomestili. Tí, ktorí zostali doma, vítame vás aj pri našom streame, ktorý je live na Facebooku denníka SME. A neskôr celá táto diskusia vlastne vyjde aj ako špeciálny podcast Dobré ráno. Privítam teda mojich hostí, ja sa predstavím, moje meno je Zuzana Kovačič-Hanzelová, pracujem v denníku SME vo videosekcii, no a dnes sú tu so mnou dvaja prezidentskí kandidáti, ktorí chceli mať duel, aspoň teda tak sme to my zachytili, takže sme to aj uskutočnili. A tou prvou je Zuzana Čaputová, prezidentská kandidátka. Dobrý večer. A druhým hosťom je Robert Mistrík, tiež prezidentský kandidát. Raz, dva. Funguje všetko. Mám teda rovno takú prvú otázku, podľa mňa, kvôli ktorej tu vlastne všetci sem prišli dnes. A to je, že aký je medzi vami dvoma rozdiel, pani Čaputová? Ďakujem za pozvanie. Ja myslím, že je najmä veľa spoločného a potom je aj zo pár rozdielov. Pre tých, ktorí nie sú prítomní v miestnosti a iba nás počúvajú, tak ten jeden z rozdielov je aj ten vizuálny trebárs, keďže každý zastupujeme iné pohlavie. Ale vážne, myslím si, že každý z nás sa považuje za kandidáta, ktorý reprezentuje demokratické hodnoty a o tom, čo je spoločné, keďže som naznačila, že to vnímam, že toho je viac, by som mohla hovoriť veľmi dlho. So mnou sa spája celkom prirodzene to, čomu som sa venovala doterajší profesijný život, a to je téma práva a spravodlivosti, skúsenosť s krivdami a s nespravodlivosťou, ktorej som sa dotýkala v mojich kauzách, príbehoch, poznanie z analýz a tak ďalej. Ja vás preruším, lebo že čo je ten rozdiel, je otázka. No, pre mňa je to napríklad toto, čiže to profesné zameranie a autenticita v téme spravodlivosti, ktorej by som sa chcela venovať, téme životného prostredia seniorov, to spája to, čoho som sa dotýkala v mojej profesijnej skúsenosti. Ja si myslím, že sme, ako som povedala, máme veľa spoločného a ponúkame možné riešenia práve, ktoré súvisia s tým, čomu sme sa venovali. A myslím, tak teda muž a žena, to je každému asi jasné. Čiže čo máte rozdielne? Aký rozdiel medzi vami? Dobrý večer. Skôr ako odpoviem na vašu otázku, chcel by som, vy ste to nazvali ako duel. Hej, či ja sa nepovažujem za nejaký súper s pani Čaputovou, pretože... Tak duel je, keď sú dvaja, ste tu dvaja, ja čiže je to duel. Ja by som chcel nadviazať na tie hodnoty, ktoré nás spájajú. Čiže nemyslím si, že my dvaja sme súperi. Našimi súpermi sú kandidát Smeru a kandidát Extrému. Toto je zaujímavé, lebo už som vás to počula povedať, len ano. Vy ste súperi. Ako to je fakt, to nie je na diskusiu. Áno, ale našim hlavným súperom je niekto úplne iný a na tých by sme sa mali zamerať, pretože tu hrozí, že sa sem znova vrátia maniere Smeru a nedaj Bože, že by sa sem dostal extrémista. Čiže ono to tu visí v tejto debate. Dobre, rozumiem, ale predpokladáme, ja že nás pozerá jeden človek alebo aj viacerí, ktorí sa rozhodujú medzi vami dvome. A hovoria si, že teda prečo by sa mali rozhodnúť práve pre vás. Čiže aký je medzi vami rozdiel? Tak my určite zastávame podobné, možno nie úplne zhodné hodnoty a názory. Hej, my sa sami deklarujeme, akože sme zástupcovia toho demokratického slušného spektra. Ja by som rád bol, aj keby to takto ďalej medzi nami zostalo. Samozrejme, že každý reprezentujeme iné životné príbehy. Každý sme prešli iným profesionálnym životom. Každý sme sa venovali iným občianským aktivitám. Hej, pani Čaputová bojovala za Pezinskú skládku. Ja som sa veľmi intenzívne venoval boju proti korupcii a mafii v eurofondoch. Hej, zastupoval som aj nášho športovca. Čiže v podstate tomto sa líšime. Čiže to je ten životný príbeh a to sú tie aktivity, ktorým sme sa venovali. No a ja by som bol, ešte na úvod dovolte mi jednu vec povedať, pretože to tu visí vo vzduchu a bolo by dobre, keby sme si to vyjasnili. Ja si myslím, že tento súboj prebiehal korektne.
ja som zo svojej strany nikdy na nikoho neútočil, nikdy som netematizoval nikoho volebnú kampaň. Na sociálnych sieťach, však ste tu mnohí zástupcovia, však nemusíme si to hovoriť, na sociálnych sieťach sa proste rozhorel nejaký súboj, nejaké emócie a je na nás, aby sme tieto emócie schladili, pretože to nepomáha nikomu z nás a aby sme v podstate bojovali korektným súbojom. Čiže ja vo svojej kampani budem v tejto korektnosti pokračovať. Ja teda neviem, čo máte konkrétne na mysli, lebo teda mali sme tu nedávno primátorské voľby a tam to bolo o dosť hustejšie, čiže zatiaľ mám pocit, že je to celkom korektné a ja som teda nechcela, aby ste sa tu nejako hejtovali navzájom, len ma teda zaujímalo, že ako vnímate, že je ten rozdiel medzi vami dvoma, ale pôjdeme teda aj na otázky, kde sa to možno dozvieme aj konkrétnejšie, ale ešte predtým by som rada teda na začiatok vyriešila tú ságu odstúpenia, neodstúpenia, aby sme to mali za sebou a aby sme to už nechali tak. Teda vy ste mali spolu obed na pozvanie Igora Matoviča, bola tam aj Veronika Remišová, František Mikloško teda odmietol prísť. No a pani Čaputová, teda vzniklo také nejaké, teda vytvrdíte, že to bola dezinterpretácia, že teda možno sú niektorí zmetení, že teda vzdáte sa alebo nevzdáte sa pred tým prvým kolom, ak by sa ukázalo, že nemáte teda na tie preferencie pána Mistrika? Odkedy sme boli na tom spoločnom obede, tak odpovedáme novinárom paradoxne najmä na túto otázku. Ale tá dezinterpretácia alebo posun, neviem, či nastal v súvislosti s tým, ako sa to neskôr medializovalo, nechcem to hodnotiť. Je dohľadateľné to, ako to interpretujem ja od samého začiatku. A to isté som povedala na tom obede. A je takisto dohľadateľné, že pani Veronika Remišová skonštatovala presne toto isté, čo teraz poviem. Čiže to je veľmi ľahko overiteľné. Ja som od začiatku, keď som vstupovala do prezidentskej kampane, považovala, ešte respektíve skôr, keď som vstupovala do politiky, považovala som za dôležité jednu hodnotu, ktorá mne na politickej scéne chýba, a to je schopnosť spolupracovať a uprednostniť, nazvieme to, vyšší cieľ pred vlastnou ambíciou. Keď som vstupovala do prezidentskej kampane, a bolo to za okolností, že pán Mistrík už bol kandidátom, keď som sa rozhodovala, súčasťou toho bola práve téma, ktorú reprezentujem, a bolo to po tých jarných udalostiach, potom ako Štefan Harabín oznámil svoju kandidatúru, to bola pre mňa motivácia a povedala som si, že je legitímne priniesť ponuku v podobe toho, o čom hovorím ja, čím som žila a čo by som rada na Slovensku zmenila k lepšiemu. Ale nechcem svojou kandidatúrou ohroziť to, aby v prezidentskom paláci vo výsledku bol kandidát, ktorý reprezentuje demokratické hodnoty. Čiže od samého začiatku, čo je maj 2018, som hovorila to, že v prípade, ak by hrozilo, že do druhého kola volieb sa dostanú dvaja reprezentanti, ktorí reprezentujú iné hodnoty, obrazne povedané rok 2004, a moje šance by boli samozrejme nižšie ako iného demokratického kandidáta, tak by som chcela urobiť toto gesto a poprosiť ľudí, ktorí mne dôverujú, aby presmerovali svoju dôveru na niekoho iného. To je to isté, čo opakujem stále. Vy ste spomínali pani Remišovu. Ja som teda dnes zisťovala, že ako to teda na tom obede bolo, a teda prečítala som si stanovisko pani Remišovej a volala som s pánom Matovičom, aby sme teda vyriešili túto záhadu. A teda pani Remišová povedala pre podcast Aktuality nahlas, že obidvaja potvrdili ochotu vzdať sa v prospech toho silnejšieho, dohoda bola, že urobia to rozhodnutie a ak bude hroziť, že by mal byť v druhom kole kandidát Smeru alebo pán Harabín, tak urobia to rozhodnutie a vzdajú sa v prospech toho druhého. A dodala, podľa mňa dohoda bola jednoznačná a kto chce hľadať, vždy si nejaké cestičky nájde. Potom som teda volala s Igorom Matovičom dnes a on teda mi dovolil ho aj citovať a povedal, že teda rovno na tom obede odznelo, že teda jeden sa vzdá v prospech druhého pred prvým kolom, to mi potvrdil, a že teda ste diskutovali aj o tom, že k tým preferenciám Štefana Harabina podľa neho treba pridať ešte preferencie Mariana Kotlebu, lebo on je presvedčený z nejakých klebiet, ktoré počul, že teda Marian Kotleba sa úplne tesne pred tým prvým kolom vzdá v prospech Štefana Harabina. A teda ja mám z toho taký pocit, ako možno ma opravte, že či to teda nebolo tak, že vás tam jednoducho do toho dotlačil pán Mistrík, že ste to povedali a teraz z toho teda cúvate? Nie. Opäť je dohľadateľné to, čo oznelo z mojich úst na tej tlačovej konferencii. My sme si vytiahli aj to, čo povedala pani Remišová na tej tlačovej konferencii po tom obede. To vyhlásenie. A stále opakujem tú istú podmienku. Pointa je úplne jasná a úplne číra. Ja nechcem ohroziť svojou účasťou vo voľbách situáciu alebo zobudiť sa do toho rána, že sa rozhodujeme v druhom kole medzi pánom Harabinom a zástupcom Smeru. To je úplne jednoznačné.
situácia, že je to možno málo pravdepodobné, ale že napríklad my dvaja by sme mohli spolu súťažiť v druhom kole prezidentských volieb, pre mňa nie je dôvodom na to, aby som sa vzdávala. Tak to je jasné, to je jasné. Ale to je jedna z možností, hej? Mm-hmm. Lebo ak by sme hovorili iba o tom, že pán Mistrík bude mať viac a za každých okolností sa ja musím vzdať, mne to príde nezodpovedné voči téme, voči ľuďom, ktorí mi dôverujú. Pani Čaputová, ja tomu rozumiem. A vôbec toto nikto nespochybňuje. Len či teda to nebola vaša chyba, že ste to jednoducho zle odkomunikovali? Lebo vy ste vlastne na debate teraz v Levočie povedali, že ste vlastne ani nevedeli, že tam budú médiá. Tak to je taká vec, že to sa asi dalo predpokladať, nie? Deň predtým som sa to dozvedela a zisťovala som, že za akým účelom tam budú. Čiže už keď som na tom obede bola, som to vedela. A zároveň, keď som sa postavila pred kamery, povedala som túto podmienku, to je dohľadateľné. Takže som vedela, čo hovorím a hovorím teraz presne to isté. Dobre, pán Mistrík, vy zase máte teda iný výrok, ktorý by som s vami chcela prebrať. Predpokladám, že vás to neprekvapí, keď vás ho zacitujem. Vy ste povedali v rozhovore pre denník N v 2016, to už je minulosť, som rád, že som si to vyskúšal, teda o vašej politickej kariére. Rád na to spomínam, držím im palce, ale ako sa vraví, nevstúpiš dvakrát do tej istej rieky, nemôžete mať 5 životných cieľov, ja mám len 2 a bol by som rád, keby sa mi splnili. Jednak, aby z mojich dvoch synov niečo poriadne vyrástlo, aby som si splnila aj svoje vedecké sny. A teraz tá veta, ktorá je podstatná. Navyše, politika si vyžaduje istý typ talentu. Budem k sebe úprimný, nemyslím si, že ho mám. Medzi tým sa teda čo zmenilo? Našli ste ten talent? Áno, no tento... Toto moje vyjadrenie mi každý, ako sa hovorí, oplieskáva o hlavu v Levoči. Všade to stále počúvam. Váš teda novinársky kolega Karol Sudor mi to hovoril stále dookola. Ale rozumiete, prečo? Áno, jasné, však samozrejme. Takže kým by ma dobiehal len takýto výrok vo mojej politickej kariére, tak si myslím, že by to bolo ešte stále dobre. Tu boli oveľa horšie výroky. Ale dovolte mi, aby som sa vrátil k tej dohode, lebo... Nie. Nedovolíte mi moje... Pán Mistrík, moderujem to tu ja. Dobre, takže nemôžem povedať, ako to ja vidím. No tak môžete povedať, ako to vidíte. Určite ja vám v tom nezabránim, samozrejme. No, by som to chcel povedať. Nebudem vám to brániť fyzicky k tomu, ale keby sme sa držali tých tém, lebo máme naozaj takže málo času. Nemôžem povedať. Ale veľmi stručne. Dobre, ďakujem. Treba si povedať, aká bola genéza celého tohoto takzvaného vzdávania sa. My sme boli s pani Čaputovou na prvej debate denníka N ešte v júni. A my sme obidvaja dostali túto otázku, že či by sme teda sa vedeli spojiť a ísť do prvého kola len jeden z nás. Ani pani Čaputová, ani ja, my sme túto tému neotvorili. Jednoducho táto téma bola otvorená na debate. Obidvaja sme jednoznačne povedali, že áno, že vieme sa spojiť a vieme ísť do prvého kola jeden z nás. Potom 17. novembra ja som oslovil svojich súperov, že aby sme sa začali o tejto dohode rozprávať, čo zasa bolo v médiách vykladané, že ja som niekoho vyzval, aby sa vzdal, ja som toto nikdy nepovedal. No ale ono to žilo nejakým svojim životom. No a potom prišlo k tomu spomínanému obedu s Igorom Matovičom, s Veronikou Remišovou a s Jánom Budajom, kde sme sa dohodli, že dobre, že jeden z nás, ktorý bude silnejší, pôjde do prvého kola a ten druhý ho podporí. Tu ide v podstate len o ducha tejto dohody, že sme ukázali, že sa vieme spojiť. Ja to považujem ako za veľmi dobrý signál nás, novej politickej generácie, že sa nebudeme štiepiť, táto spoločnosť je už natoľko rozhádaná, natoľko fragmentovaná, že pôjdeme do toho spoločne. Ja tu teraz nechcem sa zabára do nejakých ďalších interpretácií, čo kto povedal. Ja si myslím, že každý z nás vie, ako má konať a podľa toho sa má zachovať, aby sme to, čo tu bolo povedané, aby sme neštiepili hlasy a išiel jeden z nich. Ale ešte mi dovolte jednu vec povedať. Váš kolega, karikaturista Mikuláš Sliacky, napísal jednu veľmi peknú myšlienku, že týmto spojením sme si získali srdcia a dôveru mnohých ľudí, pretože to bolo po dlhej dobe gesto, ktoré z politiky nezaznelo. Pán Mistrík, ja rozumiem, že ste v kampani, len ja toto musím moderovať, lebo príliš dlho sme chceli stručne. Čiže poďme teraz k tomu výroku. Rozumiem, že teda je signál, je to pre voličov, chápem všetko. Poďme teda ďalej. Čiže povedali ste, že nemyslíte si, že máte ten talent v 2016, čiže čo sa medzi tým zmenilo? Áno, no zmenilo sa medzi tým veľa.
Ja som sa venoval svojej práci. Ja som chcel som spustiť viacero projektov. My sme mali myšlienku, že zistíme a zmapujeme všetky molekuly v ľudskom organizme. Bol to unikátny projekt, na ktorý my sme mali skutočne technológie, pretože keby sme vedeli, aké molekuly v ľudskom organizme sú, vedeli by sme na základe toho dedukovať ochorenia a potom by sme ich vedeli liečiť. To bol skutočne unikátny projekt, ktorý by nadviazal na tzv. Human Genome Project, keď na prelome milénia bola zmapovaná DNA. To, že máme na to technológie, aby sme to dokázali, svedčí to, že to využíva od nás Apple, Samsung, Coca-Cola, Nike, všetky tieto veľké... To je váš talent, nepochybne. Áno, ja sa k tomu dostanem. No a my sme napísali niekoľko projektov, no len dopadlo to tak, že si to proste rozdelili všetci kamaráti, všelijaká mafia a tak ďalej. No a ja som sa jedného dňa už na toto nemohol dívať a rozhodol som sa ozvať a ozval som sa veľmi energicky. Ja som napísal sériu článkov, dal som niekoľko rozhovorov, dokonca aj v televízii to bolo. No a toto ma jednoducho vtiahlo do celého tohoto víru politického. No a bol som znova tam, kde som bol predtým, že ja som bol tiež politicky aktívny. No a tu som pochopil, že tu treba v tejto krajine niečo urobiť. Že nemôžeme sedieť všetci na zadku a nadávať, čo sa tu deje. A toto bol ten spúšťač a to bola moja motivácia. A preto som sa rozhodol, že chcem tejto krajine pomôcť a nebudem len kritizovať a mám nejaký plán. Čiže toto je vysvetlenie toho, že prečo som nakoniec vstúpil znova do tejto rieky, to, čo som vravil, že nestúpiš dvakrát do tej istej rieky. Takže ja som vstúpil druhýkrát do tej istej rieky a som tu a chcem o túto krajinu zabojovať. A ten talent ste našli? To už nechám na posúdenie voličov. No a v čom je to iné, ako keď Robert Fico povedal teda, že on už nebude dnes v politike? Nemal by byť predsa len politik konzistentný v tých výrokoch aj v 2016, aj v 2018, aj v 2025? Ale tak ja to ma nemôžete porovnávať s Robertom Ficom a s jeho výrokmi, to ako to my sme úplne niekde inde. Tu nastal nejaký evidentný posun. Myslím si, že tá motivácia, ktorá ma k tomu viedla, tu som vám vysvetlil. Verím, že to aj voliči takto pochopia. Je to úprimná motivácia. Ja som za tým nesledoval žiadne finančné benefity, žiaden iný prospekt. Mojím jediným úmyslom je, aby som z pozície prezidenta pomohol tejto krajine, aby sa napríklad aj takéto veci nestávali, ale zasa aj ďalej, aby Slovensko bola moderná krajina a myslím si, že mám plán na to, ako sa to ako to dosiahnuť. Pani Čaputová, vy ste podpredsednička Progresívneho Slovenska. Minulý týždeň sme si mohli na aktualitách prečítať článok o Ivanovi Štefunkovi, ktorý je teda štvrtinovým vlastníkom firmy, ktorá vyhrala tender v tých eurofondoch na vedu. A ja teraz to tak iba v skratke vysvetlím, teda, o čom ten článok bol. Hovorilo sa tam teda, že univerzita, ktorej teda mali dodať nejaké veci, mohla prísť až o 300 000 eur len pri jednej z 38 položiek. Navyše tam bolo podozrenie, že teda boli s firmou Annext, ktorá bola teda dlhodobo spájana s pánom Počiatkom, dohodnutí. Treba povedať, že toto je niečo, čo sa vlastne tak akože rozpráva okolo pána Štefunka už dlho. My sme o tom vlastne spolu aj mali debatu, on teraz krúti hlavou, ja viem, ale ja som ho s tým aj teda aj konfrontovala. Ale je pravda, že nevieme to dokázať, len to stále niekto rozpráva. Vy ste v tom článku teda povedali, že nie ste odborník na túto oblasť a nedokážete zaujať stanovisko, ale to bolo ešte na začiatku roka 2018, aby som vám teda chcela dať šancu, že aby ste zareagovali teraz v roku 2019, lebo to mi prišlo trochu nekorektné. Čiže keď ste to čítali, čo by ste na to povedali? Ten výrok nie je úplný a zároveň moja odpoveď, ktorá je zhruba rok stará, bola komplexnejšia. Toto je to, čo sa do nej dostalo, respektíve to, čo bolo v aktualitách v tom článku uvedené. V podstate toho, čo viem o tej kauze od Iva Štefunka a od právnika, alebo firmy, ktorá mu poskytuje právnu pomoc, je to, že bol v tej firme nepriamým akcionárom, nemal podiel na riadení firmy, nemohol ovplyvňovať obchody, ktoré tá firma robí a nezobral ani euro zo zisku tej firmy z týchto obchodov. Toto je zatiaľ pointa. Ostatné je predmetom, pokiaľ sa nemýlim, vyšetrovania protimonopolného úradu a ja myslím, že je najmä v záujme Iva Štefunka, Progresívneho Slovenska aj mojom, aby sa dopatralo k tomu výsledku, aby sa to celé vysvetlilo a najmä, aby sa
PSK očistil od niečoho, čomu ja dôverujem, že mu nepatrí. Tak ako poznám Iva Štefunka, osobne bol súčasťou motivácie, pre ktorú ja som do politiky vstupovala. Ak by bola akákoľvek pochybnosť v konaní lídrov PSK z hľadiska etiky, alebo nebodaj nezákonnosti, alebo korupcie, pre mňa je to jasný signál, že by som odtiaľ odišla. Zatiaľ vôbec nemám dôvod si to myslieť. Ja mám taký... Ja mám taký jednoduchý test pre seba ako novinárku, aby som bola férová voči opozície a koalícii, že väčšinou, ak sa niečo také objaví voči niekomu v opozícii, na koho prirodzene sa my menej pozeráme ako novinári, pretože to nie sú ľudia, ktorí majú moc reálnu a netreba ich toľko kontrolovať, keďže ju nemajú, tak si vždy poviem, že aká je tá rovnica a dosadím si tam napríklad meno Roberta Kaliňáka, Roberta Fica alebo niekoho, ja neviem, Andreja Danka, to je nepodstatné teraz koho. A vždy si poviem, že ako by nám to vlastne prekážalo, keby sa to stalo s týmto človekom. Keby Robert Kaliňák investoval do nejakej firmy, ktorá má takéto podozrenia, nemáte pocit, že už by boli opozičné tlačovky a vyzývalo sa, že teda my sme to vedeli, je to zlodej, má okamžite odísť? Čo by sa dialo v spoločnosti, ako by reagovali niektoré médiá, to nebudem hodnotiť. Môžem vám odpovedať na otázku, ako by som to vnímala ja. Alebo Progresívne Slovensko. Alebo Progresívne, ja hovorím za seba, akože, ako by som to hodnotila ja. Hej. Ak hovoríme o tom, že Ivan Štefunko mal, teda matka tej spoločnosti bola akcionárom minoritným, štvrtinovým, ak sa nemýlim, v tej firme, ktorá realizovala tieto obchody a dosadím si tam meno Robert Kaliňák, tak budem pozorná, budem čítať ďalšie články, ktoré sa tej témy týkajú, aby som sa dozvedela viac. To je celé. Obaja ste teda boli na tom obede s Igorom Matovičom. Hovorí sa teda veľa o tom, že koho Oľano podporí. Je to predsa len silná opozičná strana. Videli sme teraz video, kde vlastne Igor Matovič stojí na tribúne s Richardom Sulíkom. A je to pomerne vulgárne video, kde vlastne Igor Matovič nechá skandovať DAO. Slova, ktoré ani sem nepatria, teda nebudeme ich ani hovoriť, o Andrejovi Dankovi. Obaja hovoríte teda, a máte to teda ako jasný leitmotív vašej kampane, že chcete slušnosť a spravodlivosť. Pán Mistrik, vy stojíte o podporu Igora Matoviča za týchto okolností? Viete, veľmi ťažko komentovať výroky niekoho iného. Ja som to nepovedal, ale dobre, ja chápem tú asociáciu, ktorú sa tu snažíte vytvoriť. No je tu vulgarizácia politiky. Áno, to som práve som to chcel povedať, že nepáči sa mi hrubnutie jazyka v politike, pretože voliči si to často vysvetľujú po svojom a to, čo vidia oni v parlamente a v televízii, potom ešte zosilujú a používajú to aj vo svojom reálnom živote a má to veľmi negatívne dôsledky. Tak ako učiteľ by mal byť nejakým príkladom pre svojich žiakov, ja neviem, že poslanci by mali byť príkladom pre nás, ale minimálne by mali reprezentovať svojich voličov. Čiže mne sa vôbec žiadne vulgarizmy nepáčia, ani vo svojom osobnom živote žiadne vulgarizmy nepoužívam. A toto nech si zodpovie Igor Matovič, ja ho tu nemienim ani obhajovať, ani kritizovať. Ja som to jednoducho nepovedal. Olano reprezentuje nejakých voličov, však je to relevantná politická strana, veď to si tu nezakrývajme. A ja jednoducho mám záujem o ich podporu, pretože si myslím, že aj oni reprezentujú isté hodnoty, ktoré reprezentujem aj ja. Pani Čaputová, tá istá otázka pre vás. Stojíte o podporu Igora Matoviča, keď on je jeden z tých, ktorí teda vulgarizujú tú politiku? Ja som ich priamo o podporu nepožiadala. Stretli sme sa na obede v súvislosti s tou témou, ktorá bola povedaná. To, o čo stojím, je dôvera voličov strany Olano. Poďme teraz na dôležitú tému, a to je ústavný súd, a je to aj v kompetencii prezidenta. Veľa sa teraz o tom debatuje, nevieme, ako to dopadne presne s Robertom Ficom, ale vy ste už obaja povedali, že teda Roberta Fica nevymenujete, to máme obidvaja, teda obitraja za jasno. Povedali ste teda, že nechcete menovať, ktorých kandidátov by ste chceli, aby ste im neuškodili, takže do toho vás tiež nebudem tlačiť, aby sme teda ušetrili čas. Poďme si ale teraz predstaviť, že teda ústavný súd by bol paralizovaný. Dajme tomu, že teda Andrej Kiska by povedal, že nedostal ešte všetkých kandidátov 18 a že nebude menovať menej sudcov ako 9. Prídete do funkcie a budete mať teda na stole, dajme tomu, len napríklad 6 kandidátov, ktorý teda parlament bol ochotný zvoliť. Nemali by ste teda kompletný zoznam. Čo by ste v tejto situácii robili? Pani Čaputová, čakali by ste, kým vám parlament nedovolí všetkých tých 18 kandidátov, alebo by ste zvolili aspoň tých, z tých 6, tých troch, aby bol čiastočne funkčný ústavný súd?
Mne sa žiada povedať ešte jednu krátku vetu alebo krátku časť k tomu, k téme Ústavného súdu, ktorá je veľmi spolitizovaná, a to nie len téma vypočutí, výberu a neskôr menovania, ale najmä to, že sa nevyužila obrovská šanca, ktorú právnická obec registrovala niekoľko rokov predtým, a to je nastavenie iného systému voľby a menovania sudcov Ústavného súdu. Robili sme na tú tému diskusie, konferencie, táto šanca zostala opomenutá. Myslím tým napríklad priebežnú voľbu, aby jedna politická garnitúra si nemohla vybudovať vlastne väčšinu na Ústavnom súde, čoho sme teraz svedkami, to bolo antre k tomu, čo sa pýtate. Tá situácia ako keby k tomu speje, pretože lídri koaličných strán už avizujú, že pre poslancov bude náročné trafiť krúžok k tým 40 menám, ten správny. Pre mňa je to dosť neuveriteľné, ale zdá sa teda, že sa ako keby vopred zbavujú tej zodpovednosti, lebo ústava je v tomto úplne jasná. Parlament má navoliť dvojnásobný počet kandidátov voči počtu uprázdnených miest, to znamená 18 k 9. V prípade, ak vzhľadom na politický kalkul, a vieme prečo, v súvislosti s tým, že očakávajú, že možno nový prezident bude povolnejší vo vzťahu k Robertovi Ficovi a vymenoval by ho. Zdá sa, že teda tá situácia môže dospieť k tomu, že na prezidenta Kisku teda prichystajú mu iba istý obmedzený počet, prípadne na toho nového prezidenta, že to budú proste dávkovať, obrazne povedané. Ano. Moje rozhodnutie v tej situácii, ja by som veľmi tlačila, obrazne povedané, svojim postojom k tomu, aby parlament dodržal to, čo je v ústave napísané, a teda navolil väčšinu. To je prvé a zásadné stanovisko. Druhá vec, ktorú je treba zvážiť, je povinnosť prezidenta zabezpečovať riadny chod ústavných orgánov. Ale toto tiež nie je úplne ploché a jednofarebné, pretože ak by mi predložili, poviem napríklad, štyroch kandidátov, ktorých ja nepovažujem za dobrých kandidátov spĺňajúcich požiadavky a predpoklady, tak ich vymenovaním dvojice z nich by som nepomohla naplniť toto ustanovenie ústavy, zabezpečiť riadny chod ústavných orgánov. Čiže v tomto zmysle to nie je také jednoznačné. Na jednej strane áno, je tam tendencia, aby sme vymenovali, aby na Ústavnom súde bolo aspoň 7 sudcov, aby bolo plénum uznášania schopné, to je to minimum. Ale problém je v tom, že ak to bude to dávkovanie po malých setoch, obrazne povedané, tak sa mu tým zužuje, prezidentovi sa zužuje kvalitatívny výber. Rozumiem. Kandidátov. A teraz nastáva otázka, a dostane ju pán Mistrik rovnako, že či teda rozumiem správne, že, alebo teda otázka, nemusím tomu rozumieť správne, že teda je lepšie obštruovať a znefunkčniť na niekoľko mesiacov ten ústavný súd a čakať na tých 18? V tom prípade, že by napríklad 9 mesiacov ústavný súd ani nebol schopný zasadať, alebo je lepšie vymenovať aspoň tých troch? To je tá dilema. Hej. Rozumiem. Rozumiem. A pokiaľ by kandidáti, ktorí by mi boli ponúknutí na vymenovanie, spĺňali predpoklady a požiadavky odborné aj osobnostné, napriek tomu, že parlament nesplnil svoju ústavnú povinnosť, vymenovala by som ich, aby som zabezpečila fungovanie Ústavného súdu. Ak nie, tak by ste radšej čakali. Presne tak. Pán Mistrik, rovnaká otázka pre vás. Je lepšie obštruovať a čakať na celý ten púl kandidátov, alebo vymenovať aspoň troch? Tak ja to poviem v krátkosti. Ústava toto nerieši, že keď je navolená len nejaká časť ústavných sudcov, a že či prezident má povinnosť alebo nemá povinnosť vymenovať. Toto jednoducho ústava nerieši. A tu sa nachádzame vo veľkom interpretačnom priestore. Zoberte si, neviem, či to robil váš denník, robil takú anketu, niektorý denník robil anketu, kandidátov na ústavných sudcov sa pýtal, že či prezident má právo odmietnúť navrhnutého ministra. Zo 6 traja ústavní právnici odpovedali, že má právo, a traja ústavní právnici povedali, že nemá právo. A toto je podobná situácia. Nemyslím si, že tuto my na tomto pódiu toto jednoznačne vyriešime. No len otázka, ale, kto by to áno, vyriešil, keď tam zostanú len 4 sudcovia? Kto by o tom potom rozhodol? Ale súhlasím, áno, súhlasím, čo hovorí pani Čaputová. Samozrejme, treba zvážiť, aká bude situácia. Veľmi bude závisieť od tých navolených kandidátov a podľa toho sa treba rozhodnúť. A všetko to ostatné, čo by sme tu hovorili, je čistá fabulácia a čisté hypotézy. Vyčkajme si, aká bude situácia, a verím tomu, že či pani Čaputová alebo ja, keby sme boli v tejto pozícii, by sme sa rozhodli tak, aby to bolo v prospech tejto krajiny. Chcel som iba doplniť, aby som možno bola trošku zrozumiteľnejšia, že na jednej strane, ako takéto je moje priority alebo hodnoty, ktoré v tom vnímam. Parlament si má splniť svoju povinnosť vymenovať dvojnásobok. Po druhé, prezident musí zohľadňovať to, že má zabezpečiť riadny chod ústavných orgánov. A po tretie,
Na lekárenských váhach by som zvažovala všetky okolnosti, vrátane a najmä kvality kandidátov. Lebo to nemusí znamenať dlhodobé zablokovanie ústavného súdu, to môže znamenať legitímny tlak prezidenta na parlament, aby zvolil ďalších a dovolil ten ďalší počet. To bol teda ústavný súd. A ďalšia dôležitá funkcia prezidenta je teda reprezentovanie v zahraničí a teda zahraničná politika. Pán Mistrík, pán Sulík, dlhodobo znepokojujú aj vlastných členov. Sa smiete, ja viem, že dostávate takéto otázky asi často, ale jednoducho tak to je. A teda aj vlastní členovia SaS často korigujú tie vyhlásenia Richarda Sulíka. Ja si pamätám, naposledy som ho len tak náhodne zastavila v parlamente a povedal mi, že nepovažuje Rusko za hrozbu a potom to korigovala Juraj Droba aj ostatní a nakoniec to skorigovala Richard Sulík. Pravidelne útočí na Brusel, hovorí veľa o migračnej kríze. Ako sa chcete voči týmto jeho názorom vyhraniť? Dúfam, že mi zasa neodpoviete, že to nie sú vaše výroky, lebo ono je to dôležité pri tej zahraničnej politike a vy ste boli zakladateľom SaS. A aký je váš názor teda na tieto otázky? Áno, dobre ste to povedali, že aký je môj názor na tieto otázky. V prvom rade chcem povedať, že ja nie som členom žiadnej politickej strany a nereprezentujem žiadnu politickú stranu. Ja som s vďakou prijal podporu SaS a prijal som s vďakou podporu strany Spolu. Čiže ja konám ako autonómna osoba a ja mám na tieto veci svoj jasný, vyhranený názor a mnohokrát som ho prezentoval. Čiže ak dovolíte, aby som povedal svoj názor. Ja považujem Slovensko za krajinu, pre ktorú je Európska únia osudové spoločenstvo. My nemáme inú možnosť. Ja som presvedčený Európan. Pre nejaký denník som dokonca povedal, že som eurooptimista, čo sa chytili všelijaké tie konšpiračné médiá, všade to šírili. Ja sa k tomu priznávam a ja si myslím, že Európa napriek tomu, že má mnoho problémov, to si tiež nezakrývajme, Európu musíme rozvíjať a musíme urobiť všetko preto, aby sme ju zachovali. To, a to Rusko, Rusko je hrozba podľa vás? No, Rusko svojimi aktivitami ohrozuje aj bezpečnosť Európy, pretože Rusko anektovalo prvýkrát od druhej svetovej vojny čas územia a v podstate nedodržali medzinárodné právo. Oni, toto bolo porušenie, nechajte ma dopovedať, toto bolo porušenie medzinárodného práva. Slovensko je malá krajina a je závislá na dodržiavaní práv a pravidiel. My nemáme veľkú armádu, my ani nemáme dokonca dobre vyzbrojenú. Našou jedinou zbraňou je, keď sa môžeme spoľahnúť, že sa v Európe budú dodržiavať medzinárodné, že sa bude dodržiavať medzinárodné právo. A toto musíme vyžadovať aj od Ruska. A pokiaľ Rusko nedodržiava medzinárodné práva, tak samozrejme, že to môže teoreticky ohrozovať aj nás. Pani Čaputová, predstavte si, že by ste... Predstavte si, že by ste išli na... Teda je takým zvykom, že prezident chodí na prvú návštevu do Českej republiky. Asi predpokladám, že by ste obaja tento zvyk ctili. Aspoň tak som to aj pochopila z tých rozhovorov. Išli by ste teda do Českej republiky a mali by ste rokovanie s prezidentom Zemanom. Vy by ste otvorili tú otázku Ruska? Podobnú otázku dostávame aj to, keby sme sa stretli s pánom Putinom a podobne. Veľmi závisí samozrejme od kontextu. Moja odpoveď bude možno trochu univerzálna, ale bude podľa mňa veľmi konkrétna na túto otázku. Keby som bola prezidentkou Slovenskej republiky a stretnem sa s ktorýmkoľvek prezidentom, ktorý preferuje členskej krajiny Európskej únie, ktorý preferuje ako keby alebo v retorike uprednostňuje iné hodnoty než napríklad ja a krajina, ktorú reprezentujem, bola by som zároveň reprezentantkou krajiny Európskej únie a v prípade, ak retorika daného prezidenta by išla do rozporu, obrazne povedané s klubom, ktorého je členom, tak by som nemala problém o tom otvorene hovoriť. Musel by tam byť konkrétny kontext, konkrétny dôvod, pretože zároveň v rámci diplomácie je nevyhnutné rešpektovať vnútroštátnu politiku, retoriku danej krajiny. My nemáme dôvod, ako keby obrazne povedané, starať sa do vnútorných pomerov, až po hranicu, v mojom vnímaní sveta, keď sú ohrozované demokratické hodnoty, ľudské práva a podobne. Takže v tom prípade určite áno. Obaja som teda pochopila, že ste proeurópsky a teda proatlantický. V tom sa tiež teda zhodujete. Pán Mistrík, vy máte aký názor na Donalda Trumpa? Je to dobrý prezident? Viete, mne to prípada niekedy smiešné, že my zo Slovenska tu ideme hodnotiť amerického prezidenta. Ja si pamätám, bol taký kedysi plagátik počas vojny,
keď Slovensko vyhlásilo vojnu Spojeným štátom a na tom plagátiku bolo, ako ľudia, Slováci v korite idú cez oceán a idú jednoducho napadnúť Spojené štáty. Ja si nemyslím, že my dvaja ako potenciálni slovenskí prezidenti sme v pozícii, že teraz ideme hodnotiť alebo kritizovať amerického prezidenta. Považujem to za nevhodné a za neadekvátne. Ja si myslím, že my by sme sa mali venovať našim európskym témam. A ja sa jednoducho nenechám zatiahnuť na to, aby som teraz začal kritizovať amerického prezidenta. Ale chcem druhým dýchom dodať, že jasné, že vidíme posun v americkej politike. Amerika sa jednoducho už odkláňa od Európy a my to musíme brať na vedomie. Preto začali aj debaty o tom, že či nevznikne nejaká európska armáda a nezačneme posilovať aj naše vlastné obranné kapacity. Toto dodnes beží a bola to práve reakcia na to, že Spojené štáty pomaly sa jednoducho pomaly vycúvajú do zasahovania záležitostí v Európe. Čiže miesto toho, aby sme my kritizovali alebo sa tu smiali z neho, alebo neviem čo, v našej pozícii... Môžete ho aj pochváliť, pán ministrík, to vôbec nemusíte kritizovať. My to musíme brať na vedomie a začať sa pripravovať na to, keď nastane ten čas, že Amerika sa jednoducho začne starať o seba. A toto je dôležitá úloha aj pre slovenského prezidenta. Pani Čaputová, vy si čo myslíte o Donaldovi Trumpovi? Keďže kandidujem na funkciu prezidentky Slovenskej republiky, moja retorika musí byť diplomatickejšia, ale odpoviem vám ako občan. Ja by som ho určite nevolila. Prejdeme na ďalšiu oblasť a to je vzťah k cirkvi. Obaja ste povedali, že ste veriaci, ak som to správne pochopila. Vy ste teda hovorili aj o nejakej spiritualite, pani Čaputová. Na tom vypočúvaní ústavných sudcov, ktoré sme teda veľmi pozorne sledovali, kládli viacerí poslanci tie isté otázky každému kandidátovi a naozaj tam dominovali, musím povedať. A to boli teda otázky istanbulského dohovoru, homosexuálov a potratov. A väčšina kandidátov na ústavných sudcov veľmi otvorene odpovedala, musím povedať. Väčšina sa k tomu postavila naozaj, že áno, nie. To isté teda by som teraz očakávala od vás, ak dovolíte. Pretože podľa mňa je to celkom jasná otázka, ktorej človek musí mať jasno. Lebo už som počula aj, myslím, že vašu odpoveď, pani Čaputová, že ste ešte nevideli konkrétne znenie zákona. Myslím, že to bolo k tým homosexuálom, ale že určite máte na to obidva názor. Čiže bola by som rada, keď sme sa dostali k nejakej jasnej odpovedi. Čiže registrované partnerstva, áno alebo nie, pán Mistrik? Registrované partnerstva je veľmi široký pojem. Hej, no ja viem, že sa smejete, no... Keď sa vás pýtate na binárnu otázku, áno, nie, no život je oveľa komplikovanejší. Registrované partnerstva rovnakých pohlaví je podľa mňa celkom jasná a nie je široká. Nie je to jasná, lebo za tým sa môže skrývať čokoľvek. Ja toto považujem za neprípustnú skratku. Môžete sa ma pýtať na rôzne podmienky, čo by obnášalo registrované partnerstva a na to vám budem hovoriť áno, nie. Môžem to spraviť sám. Keď sa pýtate na adopciu detí... To bude ďalšia otázka. Teraz dobre, sa pýtam iba vidíte, na tie registrované partnerstva. Keď sa pýtate na adopciu detí, tak nie. Keď sa pýtate na dedenie, tak áno. Keď sa pýtate na informáciu o zdravotnom stave, áno. Neviem, aké máte ešte ďalšie otázky. Toto môže obnášať ďalší okruh otázok. Čiže za istých podmienok a za istých okolností áno. Pani Čaputová, registrované partnerstva, áno, nie? Určite som za to, aby páry rovnakého pohlavia mali upravený rozsah práv, väčšiu právnu istotu. Už tu odzneli niektoré tie aspekty a môže sa to nazývať aj registrovaným partnerstvom. Takže áno, adopcia detí. Preferujem to, aby dieťa malo biologickú matku, biologického otca. V prípade, ak by malo vyrastať v ústavnej starostlivosti, myslím si, že by bolo lepšie s dvoma milujúcimi bytostiami, hoci aj rovnakého pohlavia. Potom bola teda aj na to vypočúvanie ďalšia otázka, a to je teda zákaz potratov. Predstavme si, aby ste teda nehovorili, že je to široká otázka, úplný zákaz potratov, hej? Čiže nebolo by to možné za žiadnych okolností, to by ste podpísali ako prezident, takýto návrh? Tak v prvom rade v tejto diskusii sa robí jedna chyba, že vynechávame z toho možnosť nejakej osvety, hej, aby sme tieto potraty sťažili a tí, ktorí sa rozhodnú ísť na potrat, aby minimálne poznali všetky etické a všetky zdravotné dôsledky, ktoré z tohoto vyplývajú. To si myslím, že u nás nerobí.
keď chcete získať zbrojný pás, keď chcete získať vodičák alebo nejaké iné, prejdete školení, musíte dokonca spraviť skúšky. A tu ide oveľa viac, pretože tu ide o život človeka a tu zrazu takéto podmienky nie sú. Čiže minimálne takýto medzičlánok by som do tohoto tak zaviedol. Ale už sme tu mali komisie, ktoré rozhodovali o potratoch. Ja neviem, že by to mali byť komisie, ale minimálne by sa tým ľuďom malo vysvetliť, čo to obnáša. A nemyslím si, že tým ženám asi myslíte. Tak niekedy to je žena, niekedy sú to dvaja, čiže tu považujem za veľmi dôležité, aby si minimálne boli vedomí toho, aké to má dôsledky. No ale aby som odpovedal konkrétne na vašu otázku. No, situácia je taká, že teraz o tom parlament rozhoduje, však teraz je tam návrh poslanca Vašečku a ja sa prihováram za status quo, ale zasa akceptujem demokratické rozhodnutie parlamentu. My nemôžeme posudzovať veci podľa toho, aký ja mám na to názor, ale musíme v demokracii brať názor. Čiže ak by to odhlasoval parlament, tak by ste to podpísali? Ak by to odhlasoval parlament a ústavný súd by sa k tomu vyjadril, že to nie je v rozpore s ústavou, tak samozrejme, to by mohli napadnúť tí poslanci, neviem, či by to spravili, ktorí by hlasovali proti. A ústavný súd by povedal, že to nie je v rozpore s ústavou, tak by som akceptoval demokratické rozhodnutie parlamentu. Pani Čaputová, to isté pre vás? Teda potraty, úplný zákaz, áno alebo nie? Samozrejme, dostávame túto otázku veľmi často, asi až pravidelne. A súhlasím s tým, že je to téma vážna, je to téma veľmi komplexná. Môj osobný postoj je, a to je veľmi dôležité povedať, lebo to by asi veľmi determinovalo moje akékoľvek rozhodovanie, je taký, že som matka dvoch detí, nikdy som takémuto rozhodnutie, chvála Bohu, nemusela čeliť, ale keď som si ho niekedy predstavila, bola som presvedčená, že by som sa rozhodla pre život svojho dieťaťa. To je moje osobné rozhodnutie. Paradoxne možno k tomuto, k tejto téze pridám, že pokiaľ ide o právnu úpravu, som za zachovanie status quo, lebo si myslím, že má byť to rozhodnutie, má byť zodpovednosťou ženy. Ja si myslím, že máme ženám dôverovať, máme im pomáhať v preventívnej rovine, v tej ťažkej situácii, v ktorej sa majú rozhodovať. Toto je pre mňa kľúčová vec. Preto ja som k otázke hypotetickej o vetovaní zákona, musela by som ten zákon vidieť, to je jedna vec, jeho text, pretože som právnička, ale druhá vec aj to, či príprave toho zákona predchádzala odborná a spoločenská debata. Toto by bolo pre mňa veľmi kľúčové. Ešte bola jedna teda otázka na tom vypočutí, a to bol teda istanbulský dohovor, tam je veľká disputa o nejakom určovaní rodu, a teda volajú to aj konšpirátori gender ideológia. Čiže istanbulský dohovor áno alebo nie, pán Mistrik? Viete čo, toto je jediná otázka, na ktorú vám dneska neodpoviem, pretože sa nechcem nechať zatiahnuť do týchto nezmyselných kultúrno-etických vojen. Ja som istanbulský dohovor nečítal, ale jednoducho toto nepovažujem za kľúčovú vec tejto spoločnosti. My sa tu bavíme o istanbulských dohovoroch a vidíme, čo sa vonku deje. Ako sa tu narába s právom, čo sa tu deje s vraždou Jána Kuciaka, ako sa tu rozkráda, ako je tu demontáž právneho štátu. Môžete sa na mňa hnevať, koľko chcete, ale toto považujem za irelevantnú otázku pre fungovanie tejto spoločnosti. Je to legitímna odpoveď, pani Čaputová, to isté pre vás. Ja si myslím, že istanbulský dohovor je jedným zo symbolov toho, ako sa dá téma zneužiť. Ja ten dohovor považujem za dohovor o práve žien pred ochranou, pred násilím. Je to záujem viacerých krajín, aby sa harmonizovala právna úprava na ochranu žien. Faktom je, že sa tam používajú pojmy, avšak tie pojmy, ktoré sú tak citlivé, my už máme zavedené v právnom poriadku. Naťahuje parlament, nie prezident, toto je treba povedať. To, čo by sa, ak by to na v rebríčku dôležitosti spoločenských tém náhodou stúplo, lebo súhlasím s tým, že to nie je priorita, to, čo by možno prezident mohol zo svojej pozície autority verejnej robiť, je premostiť to nedorozumenie, ktoré je možno viac o pojmoch a o umelo budovanom strachu, než o texte toho dohovoru, ktorý som čítala. No a keď som hovorila, že teda diskutujeme o cirkvi, je teraz veľká diskusia o tom, či by konferencia biskupov Slovenska mala pripomienkovať zákony. Je to teda v hre? Mala by, pán Mistrík? Tak ono je to zvláštne, že len jedna cirkev má túto právomoc. My máme, myslím, 18 registrovaných cirkví, že prečo teda nie tie ostatné. Zasa na druhej strane ja to nepovažujem za niečo podstatné, však vyjadruje sa k zákonom kde kto, hej, tak prečo by sa nemohla aj cirkev alebo aj iná cirkev. Tieto pripomienky môžeme brať do úvahy a nemusíme brať do úvahy, čiže tuto nevidím zasa nejakú veľkú tému z toho. Pani Čaputová?
Ja si myslím, že ten súčasný stav, ktorý umožňuje verejnosti, komukoľvek, občianskym združeniam, vrátanie cirkví, pripomienkovať zákony a v prípade, ak máte 500 podpisov, ste súčasťou pripomienkovacieho konania, prizvú vás na rozporové konania, som takto zastupovala verejnosť, keď sme robili legislatívne zmeny. A túto pozíciu a túto možnosť mali cirkvi aj doposiaľ, ale rozumiem tomu, a je to ich legitímna požiadavka, to, kde vidím ja akcent, alebo čo by som považovala za vhodné, aby túto možnosť mali, keď tak všetky cirkvi a nie iba jedna. Je tu ešte ďalšia veľká téma, alebo bola aspoň, pri posledných prezidentských voľbách určite, a to sú utečenci a migrácia. Ako sa vystaviate vlastne k migrácii? Odborníci hovoria, pán Mistrik, že teda je to niečo nevyhnutné, čo táto krajina jednoducho potrebuje. Vy by ste otvorili pracovný trh pracovníkom z tretích krajín? No, v prvom rade sa tu vedie iracionálna debata o migrácii a bolo by dobre, keby sme to zasa zniesli do tej racionálnej roviny. Ten konflikt, ktorý tu je, to je s ilegálnou migráciou a s kvótami, hej. To si tu nenahovárajme. To je v podstate to, čo polarizuje spoločnosť a čo tu vrie. Myslím si, že všetci sme proti ilegálnej migrácii a Európska únia musí urobiť všetko preto, aby k tejto ilegálnej migrácii nedochádzalo. Na to je celý katalóg riešení. Jednak je to ochrana vonkajších hraníc, je to podpora nárazníkovým štátom, predchádzanie migrácie tým, aby sme eliminovali príčiny, ktoré vedú k migrácii. Samozrejme, to je pomoc tým krajinám v Afrike alebo na Blízkom východe. A v neposlednom rade, aby sme predchádzali vojenským konfliktom, čo je mimoriadne ťažké a zo slovenskej pozície, ak nie, vôbec nemožné. Čiže toto je to jadro tej debaty a to si musíme tu všetci povedať. My sme už niekoľkokrát prešli túto debatu stále dookola, to opakujeme. Toto bola tá nelegálna a teraz sa pýtam na to, že či otvoriť ten pracovný trh pracovníkom z tretích strán. A pýtam sa preto, lebo je pravda, že toto je, že tá diskusia vznikla pri nelegálnej migrácii, ale teraz vidíme, že prichádzajú pracovníci zo Srbska napríklad a že tie obce a mesta sa stále stretávajú s tým, že tí ľudia tam tých Srbov nechcú. Je nezvládnutá integrácia tých ľudí, chodia tam naozaj len pracovať, sú tam na tých ubytovniach, potom sa vracajú domov za rodinami. Čiže či otvoriť ten pracovný trh ľuďom z tretích krajín? No, ten pracovný trh je otvorený. Tu nejde o to, že či ho otvoriť alebo neotvoriť. Tuším, každé štvrté novo vytvorené pracovné miesto je obsadené práve takýmto človekom. Čiže tu ide len o to, do akej miery to budeme regulovať. Čiže tu vôbec nestojí otázka, áno, nie. Pani Čaputová? Súhlasím s tým asi na obidve tie časti. Mám odpovedať, ak tomu správne rozumiem. Začnem tou druhou. Áno, evidentne je, že niektoré pracovné miesta nevieme obsadiť našimi ľuďmi, ale tu sa treba zaoberať príčinami. Pokiaľ je to tak, že tie mzdy sú natoľko nízke, že naši ľudia radšej vycestujú od svojich rodín do zahraničia, tak túto príčinu treba riešiť. Toto vnímam ako obrovský problém. A nie potom ako keby zaplátať tú dieru po chýbajúcej pracovnej sile, lacnou pracovnou silou, ktorú dovezieme zvonka. Bože, tam ide o našich ľudí a o rodiny, ktoré sú rozbité. Pardon. A pokiaľ ide o nelegálnu migráciu, súhlasím s tým, že je to problém, ktorý je takisto zneužívaný v rámci kampaní, menej trošku, chvála Bohu, zdá sa v rámci tejto prezidentskej, kvôli tomu, že tie čísla sú jasné. Kríza bola v 2015, súčasné čísla sú nižšie než pred krízou v roku 2015. To, čo je treba, je hľadať predovšetkým spoločné európske riešenia. Už tu padla ochrana vonkajších hraníc, teda Frontex. Robia sa tam drobné kroky týmto smerom. Treba vyladiť azylové pravidlá, Dublinský dohovor, aby tie pravidlá fungovali rovnako pre členské krajiny Európskej únie. Áno, vyžaduje si to od nás istú mieru solidarity k ľuďom, ktorí trpia, tak ako sa naši predkovia uchádzali o solidaritu v krajinách, kam migrovali v minulosti, ale zároveň chcem povedať, že treba aj pochopenie pre ľudí, ktorí možno nikdy nežili v zahraničí, alebo ani v zahraničí neboli, myslím, naši občania a majú prirodzený strach. Ten strach netreba marginalizovať, netreba sa mu smiať, treba ho chápať a treba to vysvetľovať a hľadať pokojné, racionálne riešenia. Spýtam sa ešte na súčasného prezidenta Andreja Kisku. Vy obaja hovoríte teda, že to bol dobrý prezident. A akú chybu urobil Andrej Kiska? Čo by ste vy neurobili napríklad na jeho mieste, pán Mistrik? Viete, ono je to,
veľmi jednoducho ex post vyťahovať nejaké chyby, kto z nás v živote nespravil nejakú chybu. Tak z čoho by ste sa poučili, možno to takto nazvať? Ono, ja by som to povedal za veľmi lacné z tohto miesta teraz ho kritizovať, pretože nikto z nás nebol v tej danej situácii. Pretože si ho obidvaja vážime, tak myslím si, že by to bolo aj nefér voči nemu, aby sme ho tu teraz kritizovali za niečo a znova hovorím, neboli by sme v jeho koži. No ale dobre, isté, že každý z nás by pristupoval k výkonu prezidentskej funkcie inak. Ja môžem len za seba povedať, že ja som zo svojho vedeckého, podnikateľského aj občianskeho života zvyknutý veci doťahovať, že raz, keď sa do niečoho zahryznem, tak to nepustím dovtedy, kým túto vec nevyrieším. Urobil som to mnohokrát v živote a myslím si, že by som takto pristupoval aj k iným veciam, aj keby som bol, keď budem prezidentom, presne tak, keď sa chytím do nejakej témy, tak ju nepustím, kým sa nevyrieši. Mal by Andrej Kiska pokračovať v politike, keď skončí s prezidentským mandátom podľa vás? Mal by založiť stranu alebo nejakú podporiť? Viete čo, to je čisto na jeho rozhodnutí a pokiaľ človek niečo nechce, tak ho nemôžeme do toho nútiť. Ak to on bude chcieť, tak to privítam. Pani Čaputová, rovnaké otázky pre vás teda. Či urobil nejakú chybu, ak áno, akú a či by mali ísť ďalej do politiky? Ja by som sa, takto hlásim sa k tomu, čo Andrej Kiska urobil dobre. Takisto sa mi nežiada hodnotiť ho. Myslím, že je to skôr profesia novinára zhodnotiť to, či urobil niekedy dobrý alebo zlý krok. Možno komunikovanie kauzy, ktorá sa týka daní, spôsob komunikácie, viac proaktivity, možno, že by to prispelo celkovo. Ja sa skôr odpichnem od toho, že ja by som sa posunula možno trošku ďalej v zmysle výkonu tej právomoci, aby bola viac v kontakte so životom, viac v teréne, viac medzi ľuďmi. Súvisí to s tým, že som sa venovala kauzám po celom Slovensku ako advokátka a jasné, že by som nemohla poskytovať právnu pomoc, ale mohla by som byť pri tých ľuďoch, ktorí o tej krivde, o tej nespravodlivosti a neférovosti potrebujú hovoriť a potrebujú, aby to počula celá krajina. Prezident môže byť spôsob, ako toto komunikovať, môže vyvíjať legitímny tlak na výkonnú moc, aby sa veci riešili. A ďalšia vec je, že tie kauzy pre mňa vždy boli príkladom patológie v jednotlivostiach. A oni majú svoju príčinu väčšinou v systémovom nastavení. My sme sa veľa zaoberali tým, kde sú deficity fungovania orgánov verejnej moci, justičných orgánov, zodpovednosť verejných činiteľov. Prečo to nefunguje tak, ako by malo po tých 30 rokoch takmer? Toto je know-how, ktoré mám ja, majú moji kolegovia, viem si predstaviť posilnenie právneho odboru na prezidentskej kancelárii, aby prezident bol silou a autoritou a prinášal aj návrhy konkrétnych možných riešení na systémové zmeny. Mám ich veľa, len mám trochu veľa pocit, že toto presne hovoril Andrej Kiska. A aj sa o to úprimne asi snažil, on si volal rôznych ľudí do paláca, ktorým tým dal vlastne aj nejakú publicitu. A tak aj z tých kuluárov od prezidenta potom chodilo, že má teda pocit, že prezident s tým nevie veľa urobiť. Hej, on hovoril o zdravotníctve, hovoril o Rómoch a to sú naozaj kompetencie, ktoré prezident nemá. Čiže či nedopadnete rovnako ako Andrej Kiska? Je to legitímna otázka, ale v tomto si dôverujem, keďže vnímam, že právnické vzdelanie a možnosť rozumieť tomu mandátu je veľkou výhodou. Vrátane toho poznať cesty a spôsoby ako návrhy, ktoré by sme spoločne pripravovali presadzovať. No, ja by som chcel povedať, že prezidentská funkcia je širokospektrálna a ja tam vidím viacero dimenzií, nie len tú právnickú. A keď teda hovoríme, že čo by som ja robil lepšie, tak určite by som posilnil ekonomickú agendu, pretože to, čo nás môže urobiť úspešnou krajinou, je, keď budeme bohatou krajinou. Keď budeme mať dostatok verejných príjmov, potom si môžeme dovoliť cesty, lepšie nemocnice, lepšie školy a tak ďalej. Veľa vecí sa u nás odvíja od ekonomickej situácie. Som presvedčený o tom, že ak sa bude dariť Slovensku ekonomicky, aj ľudia sa budú menej utiekať k nejakým extrémistickým názorom. Akým spôsobom je tá otázka? No, spôsob je ten, bolo to niekoľkokrát už naznačené, keď sa venujete nejakej téme dostatočne a rozumiete tej téme, tak viete s tou témou pohnúť. Slovensko nie je absolutistická monarchia, kde jeden človek rozhoduje o všetkom. Tá moc a tie právomoci sú distribuované, sú rozdelené. A prezident tou svojou troškou k tomu môže prispieť. To nie je nejaká inštitúcia, ktorá zrazu všetko vyrieši. Čiže ja by som tomu pristupoval tak, že keď sa začnem nejakej téme venovať a rozumiem tej téme, tak si myslím, že by som ju aj dotiahol do konca. Ďalšou témou je, a to je aj z môjho programu, však aj pani Čaputová tu niečo spomenula z jej programu, to je modernizácia krajiny.
Zasa my sa nepohneme dopredu, kým Slovensko nezačne byť skutočne modernou krajinou, kým nezačneme podporovať moderné technológie, moderný priemysel a všetky tie trendy, ktoré vládnu svetom. A tomuto by som chcel dopomôcť. Ono koniec koncom tomuto sa venoval aj Andrej Kiska, však on robil celkom úspešnú ekonomickú diplomáciu. Ja by som k tomu ešte pridal aj vedeckú diplomáciu a jednoducho pomôcť tým rôznym ľuďom, rôznym skupinám, aby sme zo Slovenska spravili fakt modernú krajinu. A myslím si, že tomuto veľmi dobre rozumiem. Ja by som iba doplnila. Súhlasím s tým, ale ja mám pocit, že je to dobrý projekt do dobrých časov. Ja vnímam Slovensko ako krajinu, ktorá je teraz na križovatke. Ja mám pocit, že sme na križovatke možno z hľadiska zahranično-politickej orientácie, z toho, čo sme počuli v závere minulého roka od niektorých čelných predstaviteľov, ale že sme hlavne na križovatke možno až z hľadiska ohrozenia demokracie. To, čo mu čelíme, je okrem obrovskej krivdy a otvoreného klamstva verejných predstaviteľov vzrastajúca miera nedôvery ľudí voči politiku, politikov, verejný priestor. A tá nedôvera, ja sa obávam, a každý máme s tým nejakú mieru skúseností, sa raz preklopí, ak sa s tým niečo nespraví, do deštrukcie krajiny. Ja sa obávam, že sú ohrozené demokratické inštitúcie tejto krajiny. Ďakujem pekne. Že sú ohrozené demokratické inštitúcie tejto krajiny a že teda musíme ako keby zviesť ešte primárnejší zápas o navrátenie dôvery. A to veľmi úzko súvisí s férovosťou krajiny, to súvisí s kultúrou komunikácie alebo politiky, ktorú má byť reprezentovať okrem iného aj prezident republiky. A to je o slušnosti, férovosti, pravdivosti. Toto sú veci, ktoré mne sa zdá, že o toto sa tu teraz zvádza zápas vrátane týchto prezidentských volieb. Ja s týmto absolútne súhlasím a takým oblúkom sa vrátim na začiatok našej debaty. Aby sa toto nestalo, musíme zabrániť tomu, aby sa vrátil človek Smeru alebo aby sa dostal do prezidentského paláca človek Smeru a extrémista. A preto musíme spojiť sily, aby sa presne toto nestalo. Ste mi teraz nahrali. Lebo mám tu teraz takú otázku. Prečo by bol podľa vás pán Ševčovič zlý prezident, pán Mistrík? Tu nejde o osobu pána Ševčoviča, tu ide o to, kto ho do tej funkcie, do tej kandidatúry nominoval, kto ho platí, kto ho podporuje a z koho vôle sa on stal kandidátom. Z vôle ľudu asi, nie? Tí ho budú voliť? No, on sa stal z vôle Roberta Fica, však sme všetci videli tie zábery pred centrálou Smeru. Tam ho presviečali, dokonca poza jeho chrbát tam prešiel pán Glváč, si pozrite ten záznam. Čiže on sa jednoducho prihlásil k hodnotám Smeru. A každý, kto kandiduje za Smer, si musí byť plne vedomý, že sa jednoducho identifikuje so všetkým tým, čo tu Smer celé tie roky robil. A tohto sa pán Ševčovič nezbaví. Môže to byť krajšia, usmievajúca sa tvár, ale on jednoducho je reprezentantom všetkých týchto zlých hodnôt, o ktorých hovorila aj pani Čaputová, a preto ho považujem za nevhodného kandidáta. Čiže ktokoľvek by kandidoval za Smer, tak by bola rovnaká odpoveď. No, zrejme áno. A on ešte dokonca povedal, že si je s pánom Robertom Ficom veľmi blízky a tu už mi svietia červené kontrolky. Moja odpoveď by bola možno podobná. Ja chcem len povedať, že keď vás nominuje politická strana, v prípade pána Ševčoviča je to cez 15 podpisov 15 poslancov, to puto s tou politickou stranou je veľmi silné. Mojou motiváciou ísť na tento post alebo kandidovať, uchádzať sa o funkciu prezidentky Slovenskej republiky bola práve okrem iného politika Smeru. To, čo mu čelíme, je prerastanie biznisu, korupcie a kriminálnych činov do výkonu verejnej moci. A reprezentantom tohoto je strana Smer a kauzy, ktoré s tým súvisia. Ja si pána Ševčoviča vážim ako určite dobrého a kvalitného diplomata. Zároveň nerozumiem tomu, že sa od týchto kauz nedokázal doposiaľ vôbec dištancovať, odchádza z tlačových konferencií, nevie k ním zaujať postoj, respektíve ani nedá na to priestor. Toto sú pre mňa veci, ktoré sú pre mňa diskvalifikačné, čiže to je časť odpovede na otázku, že či každý, no taký, ktorý je takto silno spätý, že legitimizuje svojimi postojmi kauzy Smeru a politiku Smeru, tak je to presne opačný pól, pre ktorý ja som sa rozhodla ísť do politiky.
Mám tu ešte niekoľko otázok, ktoré sa čiastočne týkajú Andreja Kiska, ale Kisku, ale v podstate sa to týka teda vás, keď sa stanete prezidentom alebo prezidentkou. A vy ste hovorili, že majú novinári hodnotiť, že či sa mu podarili tie veci alebo nie, tak ja teraz si dovolím zhodnotiť, že my chodíme teda na tie tlačovky, ktoré robí Andrej Kiska. Ja tam chodím teda od začiatku jeho mandátu až doteraz a je jedna vec, ktorú Andrej Kiska nerobí, a to je, že nemôžu byť otázky na tých vyhláseniach. Stalo sa to, tuším, iba zopárkrát, keď mal tú kauzu o tých daňových vratkách, vtedy dovolil otázky, ale okrem toho neodpovedá na otázky. Pán Mistrík, vy ste, tuším, v tej debate v Levoči povedali, že teda vás to baví, tieto diskusie, to sme radi. Len z našich skúseností, keď ten človek príde do toho úradu, tak objektívne má aj veľmi veľa práce a začne sa tomu trochu vyhýbať. Čiže viete zaručiť obidvaja, že keď budete teda v tom úrade, takže na týchto tlačovkách to nebude iba vyhlásenie, ale dovolíte novinárom pýtať sa a robiť si svoju robotu? Tak po sérii týchto diskusí a rozhovorov v médiách ja už si neviem predstaviť, na akú otázku by som nevedel zodpovedať. Čiže nás sa už pýtali novinári úplne všetko. Isté, že život môže priniesť nejaké nepríjemné situácie, kedy by sa človek tomu najradšej vyhol, ale ja za seba môžem povedať, že ja nemám problém odpovedať na akúkoľvek otázku, len tu si treba byť tiež teda vedomý jednej veci. Svet je príliš komplikovaný, aby ktokoľvek z nás vedel odpovedať na úplne každú otázku. Hej. Tak oni sú väčšinou aktuálne politické. Ja viem, ale nepýtame sa na jadrovú fyziku. Dobre, nech je medzi nami akýkoľvek odborník, každý z nás rozumie 1% maximálne tohto sveta. Hej. Čiže nemôžete žiadať ani od prezidenta, že bude vedieť odpovedať kvalifikovane na každú otázku. Prezident není nejaký stredoveký polyhistor, ktorý rozumie všetkým témam krížom cez spoločnosť. Čiže samozrejme, ak príde otázka, na ktorú nebudem vedieť dať kvalifikovanú odpoveď, tak jednoducho to poviem, že prepáčte, ale pošlite mi to písomne a na to odpoviem. Ja by som doplnila, že podľa môjho názoru ten mandát má byť vykonávaný transparentne. Súčasťou toho je komunikácia s médiami. Viem si predstaviť legitímne limity transparentnosti v prípade, ak by mohlo hroziť ohrozenie tajomstva, ktorým napríklad disponuje prezident, či už ide o štátne tajomstvo, obchodné, vojenské a podobne. To sú hranice, ktoré sú úplne legitímne, ktorých by som sa určite nedotýkala. A to by bol dôvod, pre ktorý by som zúžila svoje reakcie. Ale otázky by boli na tlačovkách. Nevidím dôvod, prečo by nemali byť. Kedy by ste vystúpili mimoriadne napríklad v RTVS ako prezident, pán Mistrík? Aká situácia by musela nastať okrem toho novoročného príhovoru? No tak určite to boli napríklad tie udalosti, čo sa stali minulý rok. To bol jednoznačne dôvod vystúpiť v televízii a zaujať stanovisko. Ale bolo aj viacero iných, keď vypukli ako skutočne vážne škandály a je povinnosťou prezidenta povedať si svoj názor a aj usmerniť diskusiu v médiách, že toto je fakt vážna téma a tomu by sme sa mali venovať. Ten škandál s eurofondami, to by bol ten prípad? No, to bol, áno, bol by to dobrý príklad, nielen preto, že sa to mňa týkalo, ale rozumejme aj celému kontextu toho škandálu. Európska únia nám tu dala k dispozícii 2,4 miliardy na vedu a výskum, na inovácie. Čo iné má pohnúť túto krajinu, ak nie inovácie a moderné technológie? Vtedy by ste vystúpili, hej? Samozrejme, že by som vystúpil, ale ja by som to zasa nezužoval len na tú svoju tému, ale by to som tým vôbec nechcela povedať. Áno, to chcem príklad, ale zasa ja povedať, že by som to určite by som sa zameral aj na iné témy. Pani Čaputová, kedy by ste vystúpili mimoriadne? Vždy vtedy, ak by boli nejakým spôsobom spochybňované, atakované hodnoty, na ktorých naša krajina stojí, či už ide o otázky medzinárodnej orientácie. Nie je to teraz každý deň, teda sa spýtam takto. Je to veľmi často, súhlasím. Zároveň musím si uvedomiť, a možno tam mi pomáha moje právnické vzdelanie v tom zmysle, že treba byť zdržanlivý pri tom množstve faktov, ktoré sa na nás valia, a nebyť rýchlo múdry, nebyť v roli sudcu a rýchlo dávať nejaké stanoviská a hodnotenia, pretože prezident má okrem iného plniť aj jednu dôležitú funkciu, a to je v istom zmysle upokojovať spoločnosť. Má byť zrkadlom a má obrazne povedané hovoriť nahlas, keď sa dejú zlé veci a keď sú ohrozované hodnoty, ale zároveň ja to vnímam tak, že má byť aj pokojnou silou, ktorý nerozvíja vášne nadarmo, keď tak posilňuje ľudí k zmene a k tomu, aby sa podielali na zmene v krajine, ale má byť aj upokojujúcim elementom. Ešte mám
jednu takúto kompetenčnú otázku, a to sú milosti a amnestie. V minulosti v Českej republike bola teda plošná amnestia, nedopadlo to veľmi slávne. Za akých okolností by ste, pán Mistrík, ako prezident udelili buď amnestiu alebo milosť? Tak amnestiu považujem za skutočne stredoveký prežitok. Nemyslím si, že prezident by mal plošne udelovať amnestie. Z okolností včera bol dotočený film Amnestie, takže tam si môžeme neskôr pozrieť, že kam to až môže dospieť. Ale v individuálnych prípadoch, keď ide o nejaké humanitárne dôvody, tak si viem predstaviť milosť vo výnimočných prípadoch. Pani Čaputová? Podobne milosť takisto, keď sú na to opodstatnené sociálne, zdravotné a iné dôvody, to je individuálny právny akt. Amnestie, vnímam to, že to môže byť už ako v istom zmysle relikt v našej právnej úprave, ale zrejme vzhľadom na to, že už je tam teraz poistka kontrasignácie, myslím, výkonnej moci, čiže už nemôže prezident iba sám rozhodnúť a amnestovať určité skutky. Asi by som tú právomoc rešpektovala a s rešpektom obchádzala. Ja tu tak potajme sledujem hodinky, aby sme príliš nenaťahovali ten čas. Na záver mám pre vás potom ešte 10 otázok. Áno, nie. Viem, že teda nie je to vaša obľúbená disciplína. Ale predtým sa ešte chcem spýtať na vašu politickú budúcnosť. Jeden z vás určite nebude prezident, možno aj obaja. Uvidíme, ako to dopadne. Pán Mistrík, aká je vaša budúcnosť v politike? Keď už ste ten talent našli, aj tú chuť. Ďakujem. Aj tú chuť. Tak vidíte, aký posun nastal počas tejto debaty. Tak ja verím, že moja politická budúcnosť je v prezidentskom paláci, tuto 500 metrov od nás. Nepoviete teda, či by ste potom pokračovali? Ja som odpovedal. Dobre. Ja tú otázku... Vy ste v progresívnom Slovensku, pani Čaputová. Veľa sa debatuje, že či váš príbeh nebude ako príbeh Radoslava Procházku. Teraz nemyslím tým jeho koncom, ale skôr tým začiatkom. že teda po prezidentských voľbách si založil stranu Sieť a šiel s ňou do volieb. Uh-huh. Viete si predstaviť, že by ste nahradili pána Štefunka? Prepáčte, už druhá nepríjemná otázka na vás, pán Štefunko, ale že by ste ho nahradili po voľbách, ak by ste dosiahli podobne úspešný výsledok ako Radoslav Procházka? Úprimne, nemám túto ambíciu a moji kolegovia to veľmi dobre vedia. Vedia to úplne od samého začiatku. Môj vzťah k politike alebo k tomu, ak by budem realistická, pretože naozaj kandidátov je viacero ako len ja sama, takže môže to aj nevýsť, napriek tomu, že robíme všetko preto, aby to vyšlo. Moje rozhodovanie vstúpiť do politiky bol dlhší proces. Ja som sa rozhodla ešte predtým, ako som sa uchádzala o tento post prezidentky Slovenskej republiky. Rozhodla som sa po veľmi dlhom zvažovaní a predtým ešte dlhšom odmietaní politických ponúk, pretože som sa rozhodla, že chcem Slovensku pomôcť, chcem zmeniť to, na čo som narážala vo svojej právnej praxi a z pozície advokátky alebo NGOčky to už možné nebolo a dá sa to robiť efektívne vtedy, keď ste vo verejnej moci. Takže moje odhodlanie urobiť zmenu na Slovensku sa netýka uchádzania sa o nejakú funkciu. Je to odhodlanie pomôcť Slovensku urobiť zmenu. Ale zostali by ste v progresívnom Slovensku ako podpredsednička? Veľmi pravdepodobne áno. Určite. Zatiaľ nevidím dôvod, prečo nie. Ešte je jedna téma, ktorá je môjmu srdcu blízka. Nedotkli sme sa jej a ktorú teda chcel zo začiatku riešiť aj Andrej Kiska. Nie som si istá, či sa to podarilo, teda, lebo tie témy sa stále opakujú a to sú napríklad segregácia rómskych detí na školách alebo tá bieda, v ktorej Rómovia na Slovensku žijú. Sú to naozaj 100 000 ľudí. Ako by ste reprezentovali Rómov vo vašej funkcii, pán Mistrík? Lebo to sú tiež občania Slovenskej republiky, je ich 400 000. No, ja som bol niekoľkokrát na východnom Slovensku a rozprával som sa s veľa odborníkmi a priznám sa, že napríklad téma segregácie v školách, na to sú tiež rôzne názory. Ja som sa stretol s ľuďmi, ktorí tvrdili, že je lepšie Rómov integrovať a nerobiť žiadnu segregáciu. Boli aj názory, že potom aj keď sa toto stane, že potom aj rómske deti dosahujú slabšie výsledky a je lepšie, keď sa im človek len špecificky... Aby sme si to určili, my dnes segregujeme do špeciálnych škôl. Áno, áno. Čiže vy asi hovoríte o tom, že v základnom normálne školstve, ale my dnes robíme to, že nemôžu ani vyštudovať strednú školu s maturitou. To je samozrejme iná otázka. Ja som len chcel to povedať, že aj na túto veľmi citlivú tému existujú rôzne názory. Nie je iné riešenie, ako pomôcť rómskemu etniku, ako je vzdelávanie.
To žiaden iný čarovný prútik tu nebudeme mať a všetko preto treba urobiť, aby sme im v tomto pomohli. Ja s tým, že som sa rozprával s veľa odborníkmi, vedel by som si predstaviť niektorých z nich, ktorí by sa v prezidentskom paláci venovali tejto téme a pomohli mi, aby sme pre Rómov urobili maximum. Môj kontakt s touto témou je celkom reálny. To nazývam moje deti. Ja som sa venovala niekedy dobrovoľníckému projektu pre deti v sociálnej nevýhode a áno, väčšina boli rómske deti. Dnes sú to moje deti, ktoré sú už dospelé a majú vlastné deti. A tá téma ma prirodzene zaujíma, lebo som niekedy mala na starosti rómsku komunitu v meste, kde som pracovala. Zároveň ten problém, alebo tú otázku vnímam, že sme sa posunuli. A sú modely na Slovensku, ktoré fungujú veľmi úspešne. Mám na mysli napríklad obec Spišských Hrhov, ale nie len. Kde existuje spôsob, a nehovorím, že je jednoducho prenosný, ako vzorec niekde do ďalších komunít, ale to napríklad, čo starosta o tom hovoril, je, že housing first, že najskôr zabezpečiť bývanie, prácu a potom súčasťou toho je aj možnosti alebo podmienky na vzdelávanie. Netreba vždy objavovať koleso, niekedy je to o vôli, chuti, nadšení a zápale, aby sa tento dobrý model, ktorý funguje tam, alebo prvky z neho preniesli aj do iných komunít. Poďme teda na tú vašu obľúbenú disciplínu. Áno, nie. Môžete povedať, ja neviem. Dám vám jednu vetu, ale viac naozaj ne, vás poprosím. Andrej Kiska, keď boli parlamentné voľby, tak si nezavolal do prezidentského paláca Mariana Kotlebu. Budú parlamentné voľby, keď jeden z vás možno bude prezidentom alebo prezidentkou. Vy by ste si ho zavolali? Nie. Áno, nie. Hej. Jednu vetu, Max. Urobila by som čo najlepšie rozhodnutie, aby som z tej pozície nebudovala väčší múr ako priepasť, ale most. K tej komunite. Čiže skôr áno. Reprezentantov by som nepozvala, urobila by som všetko preto vo vzťahu k ľuďom, ktorí zo zúfalstva, z frustrácie alebo z neviem akých ďalších dôvodov preferujú takúto extrémnu skratku a volia túto stranu. Reprezentantov by som nepozvala. Dobre, to už bolo viacej vied. Ľavičiar alebo pravičiar, pán Mistrík? Ja som stredolavý človek. Stredopravý, pardon. Ospravedlňujem sa. Stredopravý človek. Pani Čaputová, ľavičiarka, pravičiarka. Centristka, tak ako PSK. Je Denisa Seková dobrá ministerka vnútra, pán Mistrík? Nemyslím si to. Pani Čaputová? Tiež si to nemyslím. Je Peter Pellegrini dobrý premiér? Nie. Nie. Je Jaromír Čižnár dobrý generálny prokurátor? Pán Mistrík? Tak môžete sa aj vystriedať pokojne. Ja som advokátka, zastupujem klientov a mám podanie aj na generálnej prokuratúre. Takže nechcete odpovedať? Takže nemôžem odpovedať. Dobre. Ja si myslím, že dajme mu ešte šancu. Takže to bolo také maybe, hej? Stretli by ste sa s Vladimírom Putinom? Áno. Áno. Posledná otázka. Dali by ste akreditáciu do prezidentského paláca webom, ktoré šíria hoaxy a nenávisť? Rozhodne nie. Tiež nie, nevidím dôvod. Ďakujem vám veľmi pekne za diskusiu. Bolo to naozaj zaujímavé. Ďakujem. Dnes boli našimi hostiami Zuzana Čaputová, prezidentská kandidátka. Ďakujem pekne. A spolu s ňou diskutoval aj Robert Mistrík, tiež prezidentský kandidát. Moje meno je Zuzana Kovačič-Hanzelová. Ďakujeme vám všetkým v mene denníka SME, že ste prišli, že ste sa zaujímali. Verím, že sa vidíme aj na budúce, na nejakej ďalšej diskusii. Majte pekný večer a dovidenia.